Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. K úcte a oslave Ducha Svätého máme obetovanú svätú omšu, bratia a sestry, dnes, keď oslavíme slávnosť narodenia svätého Jána Krstiteľa. A je viac ako dobré, alebo veľmi pravdivé a duchovné, že túto slávnosť narodenia oslavujeme na cintoríne. Bratia a sestry, uznajme si a utujme svoje hriechy. Včera sme už začali oslavovať narodenie Jána Krstiteľa, troška sa dostanem do včerajšej, nadviažem na to a pôjdeme ďalej, samozrejme, ideme len opakovať, čo si jej. Asi niekedy je dobré opakovať veci, že to není zlé. Opakovať. Až tedy naozaj, keď človek povie, že ešte raz mi to zopakuj, tak počul vec. Pokiaľ stále to opakuješ. Ešte to teda asi viackrát opakovať. Dobre, ale poďme na to, sme si včera povedali, že to narodenie Jána Krstiteľa, to je ako keď máte prach. Viete, máte jednu miestnosť a druhú miestnosť. Máte dve miestnosti. A žijete 30 rokov v jednej miestnosti a zvyknete si na ňu, ale tam je nejaká ďalšia miestnosť, ale ju nepoznáme. Hej, neviem, nikdy sme z nej neboli. A teraz je čas prejsť do tej miestnosti, do tej ďalšej. A medzi tým je ten prach. A to je náročné prejsť z jednej miestnosti do druhej. Hlavne, keď som v tej prežil 30 rokov. To je symbolika. My si to prirovnali k éram. Žijeme nejakú éru, 30 rokov, dajme tomu. Hlavne, keď máme okolo 40, keď sme takí najzrelší a si zvykneme na tú jednu miestnosť. A potom už by bolo aj do tej ďalšej ísť, ale už to ako keby veľmi ťažko ide. A aby to išlo, tak to je to narodenie na Krstiteľa. To je ten prach. Prach medzi nejakými érami, ale ono sa to nemusí vysvetľovať, len že sú to éry, zmena nejakej éry. Hej, bola éra farizeov a zákonníkov a prichádza éra Ježiša Krista, kde završením tej éry bude éra ducha. Hej, je éra, kde sa žije pod zákonom a potom prichádza éra, kde sa žije pod duchom. Hej, pod duchom svätým, respektíve pod zákonom, pod milosťou. A medzi tými je ten prach, prechod z tej éry do tej éry. A toto je náročné, náročné. Lebo je to aj individuálne, že tí ľudia v tom žili, aj generačné, že sa to zdedilo a teraz jak prejsť, hej? Jak prejsť? No potrebujeme narodenie Jána Krstiteľa, potrebujeme tento deň, potrebujeme, ako nie v zmysle, že deň, ako deň, ale potrebujeme vydatnú pomoc. A v čom spočíva tá pomoc? Tak na začiatku som si uvedomil, keď som išiel sem, že vlastne máme na cintoríne svätú omšu. A v tom spočíva vydatná pomoc. Nádherne, včera sme viac čítali o Alžbete a dneska o Zachariášovi, možno viac v tom čítaní. Včera sme čítali o Alžbete, ako bola neplodná a pokročilom veku. A celý život zomierala v predstave, že bude mať dieťa. Celý život zomierala v predstave, že bude mať dieťa, však bola neplodná. Hej. Zomierala celý život tejto predstave. A potom Jano Krstiteľov otec Zachariáš mal tiež nejakú určite predstavu. On mal predstavu aj v tom chráme. A tam vidíme, ako zomieral ako oslepol, hej. Tak celých 9 mesiacov zomieral nejakej svojej predstave. Alebo možno 10-9, hej. Zomieral nejakej predstave. Vidíme, čo robí Ján, respektíve Zachariáš a Alžbeta. Zomierajú, aby sa mohol niekto narodiť. Viete, podobne je to určite. A je to, zase pochopme to úplne správne, bratia a sestry, že podobne je to aj s našim prechodom na druhú stranu. Neviem, ako prežívate váš prechod, ako sa s tým stotožňujete. A ja si tak hovorím niekedy v dni, že tak trošku je to tak na svojich predkov zosnulých, to hovorím, že ja vám tak trošku zavidím. Ja bym už tak fajn, aby som chcel. Ja by som chcel ísť na druhú stranu už. Ja by som veľmi chcel ísť na druhú stranu. To poviem pánovi, aj úprimne sa s ním rozprávam, pane. A potom sa zamýšľam, že akože, viete, že čo pán na to, hej? Čo na to pán, hej? Tak toto je úprimnosť ľudského srdca, teda čo na to pán, viete, aké mi to potom príči na to pán, že ešte si dostatočne nezomral, aby si sa až tak narodil. Ešte treba zomierať, aby sa mohlo niečo narodiť, hej? Prechod z jednej éry do druhej éry, to je ako zomieranie, aby sa mohlo niečo narodiť. Musíš dostatočne proste zomrieť, aby sa mohla narodiť druhá strana. A viete, ono silné je to v tom,
A dneska to vidíme úplne na tom Zachariášovi, že vždy je to tak v našom živote, aj v takých tých malých úsekoch, to sú už také veľké úseky, ak hovoríme o nejakých érach, to sú veľké úseky, ak hovoríme o našom živote na zemi a potom na druhej strane, to sú obrovské úseky našich životov, hej. Ale tie úseky sú aj menšie. Sú aj menšie, ako máme týždeň, rok alebo storočie, ale máme aj hodinu, to sú tie menšie úseky. A toto platí aj v tých menších úsekoch. Aj v tých menších úsekoch sa prechádza z jednej ako keby strany na druhú a je medzi tým nejaký prach. Ale ak chceme mnohokrát prejsť, tak musíme prejsť cez to, čo je takým tým zomieraním. Že ten prach je silno sa tam zomiera niečomu, silno sa tam zomiera. Viete, bratia a sestry, ak chceme vidieť a vnímať nejaké Božie veci, to nepôjde bez zomierania. Viete, ako ďaleko budeme vidieť, akú ochotu zomierať mať budeme. Tak ďaleko budeme vidieť. Tak ďaleko budeme vidieť. Tak ďaleko nám budú jasné Božie veci. Lebo potom, keď nie je ochota zomierať, my si vykladáme len naučené Božie veci. Viete, prečo si ľudia vykladajú naučené Božie veci a žijú ich? Lebo by museli zomierať, aby mali tie veci zjavené. Tie veci môžu byť zjavené Božie. Ale ono to nikdy nepôjde bez zomierania. Nikdy to nepôjde len tak, že sa vám veci akože dajú. Viete, to je nejaký systém Božieho zjavenia, hej? Že veci sa dajú vnímať, vidieť, ale koľko je za tým zomierania, aby sa tie veci videli. Lebo na človek odkázaný fixovať sa na niečo a tvrdiť to, obhojovať si to a takto a tak ďalej, hej, no dobre, ako, veď však fajn, ale dá sa aj inak. Dá sa aj inak, hej, dá sa aj inak, že tá viera. A to je ten proces, kde sa možno aj v každom dni, niekedy aj v hodine, ja neviem, ja hovorím, že to sú úseky, etapy nášho života, veľmi individuálne pre každého jedného z nás, kde bude etapa toho zomierania a prechod na tú druhú stranu. A viete, prečo na tú druhú stranu, ako na druhú stranu zmysleť z jednej miestnosti do druhej, že v tej predchádzajúcej toľko neuvidíme, ako v tej ďalšej a medzi tým je ten prach zomierania. A ono je to presne ako so Zachariášom, keď sa mu otvorili oči, to je veľmi silné, Zachariášovi sa otvorili oči, chápeme? Aby sa nám otvorili oči, potrebujeme prejsť niekedy z tej jednej miestnosti do druhej a medzi tým je ten prach zomierania. Aby sa nám otvorili oči, lebo aby sme vnímali veci, to sa musia otvoriť oči. Viete, ako sa nám otvoria oči po smrti, keď prídeme z tejto éry do tej éry? Neskutočne. Sa nám otvoria oči. My neoslepíme, sa otvoria oči. Veď o tom to je. Narodenie je otvorený oči. Narodenie je prechod z jednej éry do druhej éry. Aby sa nám viac otvorili oči. Čím viac zažijeme na tejto zemi, ako keby toho znovu zrodenia, hej, tak tým viac sa nám otvoria oči a tým viac uvidíme. A nemusíme sa len fixovať alebo riešiť niečo naučené v tomto živote, lebo sa nám otvárajú oči. Prečo? Lebo sme si nejakým spôsobom obľúbili, ťažko si obľúbiť ten životný štýl pravidelného zomierania a znovu zrodenia. Pravidelne smrti a narodenia. Smrť a narodenie. Smrť a narodenie. To je silné. Smrť a narodenie, to je silné. Niečo zomiera, niečo sa rodí. Niečo zomiera, niečo sa rodí. A otvárajú sa oči. A takto je človek vidiaci. Takto sa stáva vidiaci. Takto sa zo slepého stáva vidiaci. Z vidiaceho ešte viac vidiaci. Z toho vidiaceho ešte viac vidiaci. To je ten proces. A Alžbeta s Zachariášom išli celý život, aby sa narodil Ján Krstiteľ. Celý život išli týmto procesom. Celý život, chápeme to? To je neskutočné, že to dali. To je neskutočné, že čo oni dali v živote. Jaké zomieranie oni dali. Aby sa mohol narodiť Ján. Aby sa mohol narodiť dieťa. Aby sa mohla narodiť nová éra, ktorá príde. Éra ducha, ktorá príde cez Jána. Oni museli zomierať, nemuseli, ale išli tak nejak. Aby sa narodila tá nová éra. To je veľmi silné, to je veľmi silné. Ako oni už v podstate ešte v období toho obdobia naozaj zákona kráčajú a idú a to chcelo veľa ducha, tak to chce veľa ducha zomierať. To chce veľa ducha, viete, to je. A v období zákona majú toľko ducha, aby dokázali tak zomierať. To je neskutočne silné, ako dokážete v období zákona mať ducha pre také zomieranie, aby sa mohla narodiť nová éra, aby sa mohla narodiť éra ducha, aby sa mohla narodiť éra milosti, lebo predtým nebola éra milosti, ale éra zákona. A viete, toto prebieha aj v našich životoch. Viete, veľakrát, keď chceme niečo pre naše generácie a deti, tak nesústreďme sa na nich.
My sa sústredíme na vlastné zomieranie. Či sme ochotní ísť do novej éry, do ďalšej miestnosti, lebo tam je viac milostí pre naše deti. Takže viete, keď my sa budeme nehnevať na naše deti a ostávame v tej jednej miestnosti a na toto sa držíme, tak tam je menej milostí. A tak nám ostáva len hnevať sa, trápiť sa. Ale keď neháme a prejdeme do ďalšej miestnosti, prekročíme ten prach, tam bude viacej milostí. Ale to chce zomrieť. A Alžbeta, Zachariáš si tým prešli a nie je to jednoduché. Nie je to jednoduché. Nie je to jednoduché ani úsek dňa, alebo aj dlhodobejší úsek, keď sa zomiera. Je lepší ten, keď sa to rodí, keď sa to oživuje, keď sa otvára oči, to je lepší úsek dňa. To máme všetci radšej. Každý má radšej tento úsek, ale on nepôjde bez toho zomierania. Ježiš by nevstal z mŕtvych, keby nezomrel. A ten úsek, keď stáva z mŕtvych, je lepší, ako keď zomiera, je? No je, je ako jasné. Oveľa. Hej, oveľa. A tak Ján, Zachariáš a Zachariáš, že by toto neskutočne pochopili. Aj v tomto čítaní sa už obaja stretnú, keď ho idú nazvať nejakým spôsobom. Všimnite si, ale v príbuznenstve sa nikto tak nevolal. Hej, začnú, však to máme, musíme pokračovať v nejakej tradícii, ale oni hovoria, ale už nejdeme pokračovať v tradícii, lebo aj Zachariášovi a Alžbeti sa otvorili oči, lebo toto už nejde o tradíciu, tu už ide o niečo nové. On sa nebude volať tak, ako to bolo v príbuzenstve. Bude nové, bude úplne inak. Bude inak, už hovorí Zachariáš a Ján, Zachariáš, pardon, sa mýlim s Jánom, Zachariáš s Alžbetou hovoria tomu tým príbuzným susedom a známym. Oni že, a prečo ho tak dáš volať Ján? Však on by sa mal volať Zachariáš, však on by sa mal volať nejako tak, ako ste to mali v rodine, ako to bolo predtým. Prečo to nejde už, ako to bolo predtým? A Zachariáš povie, lebo toto je už nová éra. Lebo my sme už zomreli s Alžbetou tak, nám sa otvorili oči a my sme konečne pochopili, o čo ide. S našim synom. Preto sa bude volať Ján. Preto sa nebude volať, ako sme naučení, ako sme zvyknutí. Toto je veľmi silné. Toto je veľmi silné. Ale viete čo, Zachariáš a Alžbetou sa nás zomierali. Ale im mohol prísť toto čítanie, mohol prísť toto evanjelium, aby oni toto tým susedom príbuzným a známym mohli hovoriť. Však to boli jedni z nich. Židia. Starozákonní. Žijúci pod zákonom. A oni mi idú hovoriť nové veci. Nové veci. Nová éra. Nový čas. V tom veku, bratia a sestry, v tom veku, ktorý mali okolo 80-ky pravdepodobne, Zachariáš a Alžbeta v tom veku precitli do novej éry. To je zázrak ducha. To je zázrak ducha. Že v tom veku precitli do novej éry. Éry zákona do éry milosti. V tom veku precitli, ešte chápeme to, že v tom veku ešte pracovali na sebe, v tom veku prinášali zmenu pre svoj život, v tom veku, to je ako možné. To je ochota srdca zomierať a rodiť sa. Zomierať a rodiť sa. Tu nejde o vek. Ale dokedy by má človek ešte túto ochotu? Alebo má človek vôbec túto ochotu? A keď ho má, dokedy túto ochotu bude mať? Dokedy? Hej, dokedy ešte? No, to je vyčerpávajúce určite. Hej. A dokedy ešte táto ochota bude? Tak to ísť. Dokedy? Hej. To vidíme pri 80-ročných ľuďoch. Jak je toto možné? To je jaká ochota pri takom veku? Hej. Až ako ďaleko? Hej. Až dokedy tam ochota je? A ešte to je aj v tom veku. Toto je úžas, toto je úžas. Úžas. Čo prináša narodenie, ale nezabudnime, že narodeniu predchádza smrť. Preto je dobré, že sme na cintoríne, že to oslavíme práve na cintoríne, že to dneska tak vyšlo, že sme na cintoríne, aby sme to nezabudli. Aby sme to proste nezabudli. To je dôležité, nezabudnúť. Oči sa nám neotvoria z ničoho. Časy ducha neprídu z ničoho, ale zo zomierania. Hej. Časy ducha prídu zo zomierania. Hej. Aby sa otvorili oči. Hej. Naša éra, aby šla iná éra, respektíve náš život, a aby sme sa posunuli ďalej, nepríde z ničoho. On príde zo zomierania. Hej. Ktoré môže byť dennodenné, bratia, niekoľkokrát dennodenné. A chceme, aby sa nám oči videli a otvorili, aby sme videli ďaleko. A to inak nepôjde. Inej cesty v tomto nie je. Inej musíme aj vieru všetko žiť tak inak. Tak nie až tak prirodzene. Nemusíme žiť nie tak prirodzene.
Lebo potom sa dá žiť viera prirodzene. Potom sa nedá žiť prirodzene. Proste musíme niekde nafixovať a proste to riešiť a takto proste to takto je, takto, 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 takto to je, takto to je, bobka. No, možno nie celkom takto to je. Lebo to nemáš zo zjavenia, ale to máš z naučenia. Hovor mi, čo máš zo zjavenia. Hovor mi, čo ti naposledy Pán dal poznať zo zjavenia. Kedy si precitol, kedy sa ti oči otvorili, že si to nevidel, potom si to videl. A to bude úplne iné, to bude prirodzené, to bude cítiť, že to nemáš naučené, ale že to je prirodzené, je to prirodzený vývoj poznania, ktoré sa ti dalo poznať, ako sa dalo poznať Zachariášovi a Alžbete, že sa dalo poznať. A viete, a to není o veku, pozrime sa, koľko oni majú rokov. A nejdu na učenie, že bude sa volať Zachariáš, alebo tak majú v rodine. Idú prirodzene zo zjavenia, idú prirodzene, všimnime si, nejdu tak, ako boli naučení. A majú 80 rokov a už mohli byť riadne naučení, žijúci toľko pod zákonom aj generačne. A nejdu, ako boli naučení. Nejdu. Idú tak, ako im to bolo zjavené. To je rozdiel. Nejdu tak, ako boli naučení, idú tak, ako im bolo zjavené. A ostatní idú do nich, vy by ste mali ísť tak, ako ste naučení. Nie, a oni nie. My ideme tak, ako nám je zjavené. Toto sú éry nášho viery, že éra, kde idem podľa toho, ako som naučený, zmena, ten prach, to zomieranie, aby som mohol žiť vieru tak, ako mi sú veci zjavené. Ako nám Pán prehovár, my môžeme povedať kľudne aj o našej smrti, hocičo, prečo nie? Prečo nie? Akože, prečo to človek nepovedal úprimne, ako to prežívame, čo si o tom myslíme, alebo ako to vnímame, ale prečo nie? No a Pán nám dá nejakú odpoveď, určite. To už, kedy človek započuje, ako, no tak to chce zomieranie, ale Pán dáva vždy odpoveď. Len človek nemá vždy ochotu zomierať, aby ju počul. To nie, že bol Pán ticho. Pán hovorí vždy, reaguje na všetko. Len ja neviem, či bude mať dneska alebo zajtra ochotu tak zomierať, aby som počul tomu, čo bude Pán hovoriť. To neviem, či ešte zajtra alebo aj dneska bude ochota zomierať. Takže Pán bude hovoriť. Len či tá ochota počuť zomierať z mojej strany bude, toto neviem. Tým som si nie istý. Ja som si istý Pánom, ktorý bude hovoriť a zjavovať aj zajtra, aj dneska, aj na pozajtra. Ale sebou som si nie istý. Toto je neistota, nie Pán a jeho veci. Alebo že by bol ticho. Není ticho. No nie je ticho. Hej, on je hovorí. Len či bude ochota vlastného srdca počúvať, čo hovorí, lebo to funguje naozaj, že to chce ten prach, ktorý sa tak ťažko niekedy prekračuje, tak ťažko absolvuje, tak ťažko. I radšej si človek ostane v tej svojej miestnosti, ako má prekročiť ten prach a ísť do tej druhej. Hej, tak je to už niekedy, že ešte, dokedy. Dokedy, Pane, no. Naša viera môže ísť naozaj v tom, že sa stále niečo rodí. A stále je to lepšie, čo sa rodí, nie horšie. Naša viera, ak je zo zemi, je z naučenia, stále sa niečo rodí a ona sa rozširuje a stále sa rodí niečo viac. A niečo lepšie, hej. A to baví. To baví. A to nielen baví, ale prináša to veľa ovocie pre ďalších, pre tie ďalšie generácie. Prikrývajme kľudne tie ďalšie generácii vierou, ktorá sa v nás neustále rodí, že sa nám neustále otvárajú oči viac. My potom aj viac vieme pre tie generácie dať, sprostredkovať alebo chápať súvislosti a čo sa vlastne deje. A dáva nám to všetko zmysel. Amen. Je veľmi dobré, keď sme hovorili o smrti, že súčasť viery je zomieranie, že sme mali svetú omšu k úcti a oslave Ducha Svätého, ktorý je obrovskou realitou oživovania. Lebo mnoho ľudí vo svojej viere, ako si tak povie, že však vlastne viera je o zomieraní, ale aj o oživovaní. Vieš, ak nie je o oživovaní, si stále na tom jednom prahu zomierania a nie a nezomrieť. Ty nie a nezomrieť. Viete, aký problém majú niektorí ľudia zomrieť? Viete, aký problém majú niektorí ľudia po smrti zomrieť? Nie a nezomrieť. Obrovský, veľmi ťažký. Hej, lebo proste nie a neoživiť. Lebo už, kde tu je nejaký prach, kde človek niečomu zomiera. A nie tomu zomrieť. A je to stále iba bremeno, ťažké bremeno, lebo nie a nie sa oživiť, lebo smrť, zomieranie, oživenie, to je takto. Pozor, tam musí byť aj to oživenie, ak tam není, no tak stále sme na tom jednom prachu a my nerastieme. My sme to tak pochopili, že naše kresťanstvo musí byť utrpené o zomieraní, okej, ale ono je o oživovaní.
A tam je potom ďalší prach, kde sa ďalším veciam zomiera a oživuje následne. No ale keď ty ani tento prach neprekročíš, no tak sa nedostaneš k tomu ďalšiemu. Hej, to je o tom. My vidíme, že Alžbeta aj Zachariášom zomierajú, ale sú aj oživení. Sú oživení, hej. To je aj čas oživenia. No naozaj, ako mnoho ľudí stojí iba na tom prahu zomierania a nie zomrieť. Nie ani to prekročiť, nie ani oživiť. Tak to myslím, nie ani byť oživený z nejakých vecí. Nie ani nejaké veci v človeku zomrieť, ktoré majú hlboké korene aj v našej viere. Nie ani zomrieť, ako keby nedokážali, tak sú hlboké, tak ich máme hlboké, že nie ani zomrieť, aj zomierame im, ale nevieme z toho ísť tak akoby ďalej, viete, tak byť oživený a vytrhnutý z tých vecí, aby sme boli ďalej. Aby sme išli ďalej. Toto je ťažké. To je ťažké. Hovorím, to, že sme na cintoríne, a tak človeku je to ľúto, že mnoho duší aj po smrti má problém opustiť prach smrti. A tomu to je problém pre ne. To je problém, keď po smrti nie a nie byť oživený, ako si stále ešte po smrti boli na prahu smrti. A byť na tom prahu, to je utrpné. Oni musia byť oživené, aby tam nastala tá spokojnosť. Svätá omša je modlitba, kde je veľa smrti, toho zomierania, ale aj veľa oživovania. My môžeme vstupovať pri svätej omši do smrti, do slova, kde zomierame, ale aj kde sme oživovali. Tam je smrť a oživovanie. To nie len smrť, pochmúrna svätá omša. Áno, môže byť veľmi ťažký zomieranie v tej svätej omši, ale následne príde oživovanie. Hej? Aj zomiera, áno, ale aj oživuje sa. Preto pri tej smrti, alebo pri tom zomieraní, sme dali aj tú svätú omšu k tomu Duchu Svätému, aby sme nemuseli, akoby neostali na prahu smrti. Neostali na prahu nejakom smrti. Viete, že nie sme už ani tam, len na nejakom prahu smrti. Hej, byť na prahu smrti. Myslím, že toto je pre po smrti najťažšie. Byť na prahu smrti. Nebyť už ani na zemi a nebyť ani oživený. To je ten prach smrti. Hej, ostať na prahu smrti. Musíme prejsť cez prach smrti, ale nechceme ostať na ňom. Chceme byť oživení ďalej z toho prahu smrti. Vždy, vždy. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh. Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.